Takže začíname vlog, toto už je tretí. Teraz ideme si zacvičiť hruď, Oskar nohy, lebo je budík. No. Aj on nohy. A ja nohy. Aj producentka naša si ide natačiť nohy. Takže, čo máš na sebe a koľko to stálo? Louis Vuitton. Aha. Čiže a cena? 5 kg. 5 kg, dobré. Zemiakov? Zemiakov. 5 kg zemiakov. Dobre. Nohavice, Gucci. Za? 3 kg mrkvy. Mrkvy, okej. A toto? Topánky, Land Rover, trochu už obuchané. Takže to sú Dior, som si myslel. To sú Land Rover, ale to Mikina? Q-autu som si kúpil, Aha, tak aha. dole k tomu. Mikina? dajte autček. Mikina, Rýchlo. Balenciaga, Za? 800 €. To je jeho. Dobre. Som to vie, čo to. Marek, outfitček. Outfitček. Čo máš na sebe a koľko to stálo? Aj takí sú ľudia. Ale má NASA. Vána. Nie tričko, mám Iron Aesthetics, to mi kúpil... Aesthetics, to mi kúpil Parobek, lebo som jeho kamarát. Tak boli sme raz spolu vo fitku a on povedal, ja mám síce veľmi Galaxy, ale Iron Aesthetics je lepšie a tak mi to kúpil vlastne. Takže Aha. mám tieto trička, no. A tak, a taška je... Gucci. To Nevyčiteľné. je Prada. Za? Za 700. Dík, čo majú dneska? Tu není zraz. Dík. A táška táto Vans? Vans taška, to nie je Vans, to je originál Nike. Jaj. Taška je to. Čo máš na sebe a koľko to stálo? Dobre, začneme bundou. No, bundička. R a R, Akože ja. akože Iron Mike. Iron Mike. Bunda, nevyčistiteľná hodnota. Aha. Dáme mikinu, Kodak, Za? obchod z Lučenca. Aha, okej. Hodnota niečo cez 20 000 20 000, okej. jablk. Aha. Rifle, No. To sú bagy. niečo medzi. Niečo veď, dobre. Vlastne to sú tie Purple Jeans. sa to Aha. volá. Za? Za... Dobrý. Objednal som online, cez Zalando, 15 000. Libier? Nie, Libier. A? Nie, 15 000 Korun? korún slovenských. Korun slovenský. Botičky? Topánočky Mike. Aj ponoštičky máš, ako vidím. Kolab Nike z... Čo to bolo? Pumana? To potom. Pumana? Tak, tam je to páči. Na to čo bude? Teraz budeš to Tie vidieť. topánky stáli 25 miliónov Korun českých? českých korún. Dobre. A vlastne... To bude asi všetko, ešte mám batov. Počkaj, ja to natočím. Poď som mnou. Tak zblízka, takto na všetko. A teraz všetci vyjdú, že? Dobre. Nič sa nestalo. Čo máš na sebe a koľko to stálo? Čo mám na sebe a koľko to stálo? No. Mám na sebe kapucňu, Koľko stála tá kapucňa? ktorá je spojená s mikinou. A tá stála presne toľko isté, koľko Oscarová mikina, lebo je taká istá ako je Oscarová mikina. Nie, ja mám Prada, on má Balenciaga. Nie, som klame. No, Tak mikina... kto nakupoval z tému, chlapci, priznajte sa. No, Takže bude dneska aj fight. mikina, to je Adidas. A dite. A ty bunda, aká mikina, ty kokos. Ale aj bundu má tu, vidíš, on tému kopíruje. On kopíruje. No, Adidas bunda. Za. Potom tu mám, že Adidas ponožky Aha. a všetko dokopy. Teda všetko dokopy. Bunda a ponožky som kúpil, že set. Som kúpil za 10 € od neviem koho, jak sa volal. Tomáš Znak, isto viete. Jaj. Tak od neho som kúpil. Špuntík? Áno, áno, špuntík. No, rifle, to mi kúpila Starka na Vianoce. Z dôchodku? Asi hej. Dobre. Ale pred 4 rokmi už. Dá zo slovenských. Čo? Kúpiť rifle? No. Máme tu aj teoreticky. politiku, chlapci. No. Z trenerky mám nejaké sadu, čo som v Pepku som kúpoval. Dobre. Topanočky. Topánky, to sú že
Michael B. Jordan. Jak? A ti koľko stáli? Nikola Jackson. Oni nevedia, kto je Nicholas Jackson. On predáva špicáky. A my čiž tak toto schodne, Nikola Jackson. Počkaj, spýtam sa niečo ľudí, hej? Takže, ľudia, chceli by ste špeciál? Že by sme išli večer v lese spať? Diga točí si krk. Nie, to je dobré. No a? Keď tak dáš tam efekty, hej, že sme v lese večer. Dobre? No, to vystrihni potom. Nie, že to tam necháš. No. Ja neviem, či dohodím. A to je dole kopcov, tam máš Maxa za stromom. Špuntík, špuntík. Pozor, nevykukuj. Joj. Ale bude z ňou stripter. Kto je Simon? Simon. Máme aj spoluprácu. Spoluprácu. Včera sa stala taká vec. Rastio sa kúkne na e-mail a hneď. Osi. Ja prídem, čo je Raso? A Raso povedal, nič, máme len spoluprácu. Ja celý rád, čo sa deje? A vlastne Jim Beam nám potvrdil spoluprácu tým, že máme zľavový kód a to je Simon 10. Ale nie S, ale F. No je Simon. Simon. Uj, koľko 10 na tom je? Simon 10. Vlastne to je 10% zľava na všetko. A ešte dneska ráno sa kúknem ja na mobil a zaskričím. Raso. Kúknem tam a zrazu, že Jim Beam chce spoluprácu. A samozrejme my už sme viac populárni, takže sme si povedali, že na čo? Máme Jim Shark, že sme si nepotvrdili. No a vlastne tak sme to odmietli, lebo na čo proste a tak. Otvorené. Otvorím. Núkali nám, koľko to bolo za jeden príspevok 150 000? No, tak nejako. Neviem ako. Ale na čo, vieš, nepotrebujeme ranovky robiť. Tak sme proste to nezobrali. Toči. Hej, blondinka. Teraz by zastala. To komu si ty povedal? No a vlastne tak sme to odmietli, lebo Jim Shark nám dáva 200 000 za príspevok zemiakov. Tak to je lepšie, ja sa na to vyplatí, tak nepotrebujeme ďalšie. Takže už sa nachádzame v šatni. Toto. A toto ide hneď na náhľadovku. Nie, tam je moja fotka ide na náhľadu. Dobre. To štípalo, Ideme sa prezrieť. Bodka máš také strie. Odsunutá spálenina. To tam nemalo byť. Zavri sa. Chlapci, ja sa ešte pri vás, no ja ešte jebím. Tak poď tu. Káš? Počkam na Maxa. Natáčaj. A ja počkam na mňa. Jo, Maxu, dole. A všetci sa myslí. To čo? Pošli. Presne tak. To si nenatočil. Udám ho, je to natočené, aha, krv. No choď už šťať. Poď so mňou. Poď so mňou. Dala mi zobrazené prezivku. A dobre. Blokni si mu. Viecikaj. Je? Videl si toho nového Šreka? Toho nového Šreka si videl? Si zdol. Vytvořili na to zdol. Tak to bude nový Šrek vyzerať, hej, inak. Pekná. To je Šrek či Šrekica? To je Šreková dcera. A dubbing má Zendaj. Vieš, čo robí, Rastio? To si mal natočiť, kej. Ako nápil. Nie, ty mám vyzlečiť. Som si tam zastal. Ideme 20 kg na rozsvičku rozťahať.
Lightweight baby. Také nohy suché. Ty si necháš, vidíte už narodinu. Pozri sa. Tých 50. Nevládam som ani. Čo ti správne? No, nás vyhodia. Teba vyhodia. Ne, tu sa pojde. 5, 6, Ja som to cvičil. 12. Ďakujem za pozornosť. Čo robíš? Neviem. Ale Oskara natáčaj. On sa vyží. Oskaríček. Máš sa takto? Strašne slabý. Ja ti mal 5 kg viac. Jo, to je ťažké. Že ťažké, 30 kg. Á. To sa smáli. To sval, keď cvičíš, vlastne posiluješ všetko. A vlastne... To bol záber. To neraz cvičil. Ideme 60 kg. Poď ma daj na stopku teraz. Ale mi to označí, že na stopku. Ale Rony byl pre... No poď. 97,5 Fake. na opakovanie. Filipko, chcel Nezaujíma. Ale on... A reálne. Teraz si to vidíš, ako dáva sa svedomie. No už prestal. Vidno, že je slabota. Ukáž vám. Sa kúkni, ty koko. No poď. Čo je tu? Slabý je to zradne. Vlastne má takú dobrú hlavu. Auto ide raz, to zachránil. A Oskar ma zachránil. Takže týmto Ja viem, ja sa som slabý. opisujem, že som jeho služebník. Na celý život. Zachránil som aj Maxa, druhýkrát. Druhýkrát. No to je mimo od teba, ale to je náš hrdina. Hrdina. Takže ľudiačky. Hej. Dneska Ty hovoríš ale do zeme. ľudiačky. A tak na koju, keď to nie je na mňa otočené. Vieš. No takže, ľudia. Dneska sme mali fakt príjemný gym. Bol to fakt. Nachladnutý som ako pojebaný. Ukáž, ako si nachladnutý. Aha, dobrá. Nachladnutý som, nevládem. Ale pekne to cvičil natáča, som nie nohy ľudia? Na drep. No idem hovoriť story, čo sa stalo. Tak, cvičili sme s Filipom nohy, hej? A sme sa rozhodli, že ideme drepovať akorát. S Reálne, Koduckom. tá tyčka mala 11,5 kg. Wow. Chceli sme sa rozcvičiť, ja som sa dobre rozcvičil a všetko. Filip ide, spravil si 3 opakovania. Chlapec spravil kotrmelec dozadu. Filip, ukáž nám kotrmelec. Nie, ja vám poviem, ako to bolo. Nie, počúvaj ešte mňa. Spravil, držal tyčku, sa strejpal ten kotrmelec, celý sa tam vykydal ako hovno. Ten ujo hneď pustil kladku, kúkol sa okolo seba, čo sa deje a Filip tam vytrepaný s prázdnou tyčkou. No to je príbeh, bohužiaľ. Ja vám poviem, ako to bolo. Tak Čiže to mal bolo. som 12 kg tyč, hej. A viete, ako tam je to na istenie, hej? Že keby spadnete. Ja som chcel vyskúšať, čo by sa stalo, kebyže už fakt nevládzem vyťahnuť, že ako by som sa zachránil. Tak ja som to tam dal dole, len ja som nevedel až tak nízko ísť, tak som spadol dozadu aj s tyčkou. A to prečo si spadol? Kde rob? Max to podruž, idem bokom. No toto toč. A ty aj s kamerou do mňa, tak je to nepické. Trafíš jeho mobil. No a dneska si cvičil zádok, nie? Čo? Ukáž ho. Tvár. No, dobre. Ešte ho ukáž. No. Dneska som mal na 10, že humus. Aký humus?
No má humus. Ale aký? No som mal humus, zobral som si lyžičku. Zo svíň? A hej, a k tomu som mal, že bagetu, a nie klasickú, olivovú. A to je aká olivová? Popíš nám to. No boli tam sušené olivy, A ale ako sušená chutia paradajka. olivy? Ale ako chutia olivy? Ako tak kyslaksto. Kichľachsto. Poď sem ty buzerant skurvený, nakazený šľachtafený. Už ide za ty? No Maxo. Maxo ide za ty. Ja vám dneska poviem príbeh, ako to bolo, hej. Išli sme do gymu, vraveli sme si, dneska to nebude také silné. No ale, išli sme a videl som, ako Oskar ide, nie? A už išiel otvárať tie dvere, ale tesne, ako išiel, som mu išiel do cesty, zachránil som ho, lebo tam bol Simon, Skank. Není pravda. Bol tam Simon Hoax. Skank. Hoax. Chcel ho ostriekať, ale čo som ja spravil? Ja som mu dal kopačku, druhú. Ukáž ako. Ukáž ako? Hej. Takže ukážem vám to spomalenie, aby ste stíhali. Čo tam robí? Jeden, druhý. Rýchlejšie to nevie. Hej. Už proste, už padol na zem. A tak to bolo, hej. Dick Maxo už za Kitty utekal. No. Kokot. Kde je? Začaj mňa A kde je Maxo? No. A ako som ho zachránil, tak v tú chvíli Natáčaš bundu svoju. Natáčam, som si nebeti. vyvrtkol člen, Vyvrtkol. hej. A som už nevedel ako na to. Ale Vyvrtkol. som si povedal, že ja proste Oskara nemôžem nechať len tak na pospas Skankovi, hej. Tak som si rýchlo narovnal, vyskočil som, dal som dunk, Aha. otočku a on zmizol. Taký mizera. Fotka. Pán bezdomovec, máte 5 euro. Iba na kameru potom vráť. Nega, už ty máš. Ozaj, počkaj. No poď. Nie, rýchlo, nechaj bez čítaj, dobu. ide. Amba bude. No, kde sme to skončili? No áno, a on zmizol. Potom došiel Max a povedal mi, Rastio, čo sa deje? Ty pozri, a Shrek. To je ten nový film Shrek 5 a ideš za Zendajou. Zendajou. Akože hodil by si k Zendaj. Dick, skôr k Fione. Že fanúšici idem otestovať skoky, len to je bláto, celkom nevadí. A spadli dole. Kráľ tohto sveta. Ja sa bojím, pomôžte mi. Zahoď ho, Maxo. Pomôžte Keby mi. stojí na tej plachte a potiahneme ju. Si to komu povedal? zaujímavé. Zaujímavé. A toto je, že Stranger Things preskúmavačka lesa 2.0. Ale Klasika. tak, aby bolo vidno, keď ho trafím. Ja trafím. Traknári furt boli. Jau. Neboli. Nechaj ma raz. A či keď trafím do mobilu? Mňa to neboli. Pozor, ako hodím ďaleko. Natáčaj, hej Filip. Počkaj. Poď. Aj mobil hoď za tým. Neletelo to. Dobre, už sme skoro hore, ozveme sa, keď budeme hore. Nie, vypnutý ma mobil. No. Ale proste si zoberiem. Mám moje auto trošku nabúrané, ale prírodné chladenie, dobre. Prišli sme z Billy, boli sme na nákup, Rastio si kúpil niečo nové, Maxo si kúpil niečo staré. Do mňa. A ešte Matúšov banán. Môj banán. Matúšov, lebo je čierny. Ja, Tvoj hej. si nechávam na večer. Dobre, najprv Rastio test. Go. Recenzia. Ako taký skysnuté jablko. Maxo skúša. Rastio skúša tento. Ako jablko. No, teraz. Nie sú zle. Teraz ja. Otestujem. Je to zero sugar z ultra gold. Hej, my cvičíme, my nemáme cukor. Vôňa ako cukríky. Tak. Ty si sráčkovec a pozri na seba. Čo povieš teraz Maxo? Maxo, daj mi. Je to zaujímavé. Zaujímavé. Teba keď to si narobil, tak nik genio. Hovno vystrieka. Toto je reálne kyslé jablko, ty kokos. Záhu budeš mať, Maxo. Všetci sme pili z jedného. To skoro to isté, len kyslejšie.
Ešte raz. Rád, Filip, že chod za tými chlapcami a vypýtaj sa, že či môže sa previesť. Dobre. Nie, Oskar, kurva sa si nekade vzdol. Beťar som parobok, aj beťara koňa má. Beťar som parobok, a teď. Beťara koňa má. Ešte si ja k nemu, hej, frajarku, podám. Jo, ty kokot, Ale Elza bola spokojná, ako vidím. Choď objímať topol. Ale Oskar, ty máš riadnu fotku. Natočil si to? Háču úsmevy v oko. Choď viac do lava. Dosť. Šíro On sa k nám. lásku ty Dobrá primití. fotka. Oskar k nám. A ešte bokom, tak máš sám. Ale tam... Ten, kto hnev v srdci má, rozjebalo ho na Frankfurtce a tragicky skončil ten, čo skurvil deťom Vianoce. A ten, čo nenávidel svet, toho vzali hobiti a strčili mu veľký zastrúhaný kôl do rytí. Jaj, šír lásku, ty kokot! Nemáš inú možnosť. Už ten na ceste chodcom. Chod sa pomeri s otcom. Ak nemáš inú možnosť. Takže čo sa o vás hovorí, že sa hráte na mafiánov, to je pravda? Veľmi dobre sa vieme odmeniť. Aj to sa hovorí. Takže je pravda, čo si hovorí. Že sa hráte na mafiánov, hej? Vieme sa aj veľmi dobre odmeniť, aj to sa hovorí. Že je pravda, že sa hráte na mafiánov. Vieme sa aj veľmi dobre odmeniť, aj to sa hovorí. Takže je pravda, čo si hovorí. Že sa hráte na mafiánov. To sa aj veľmi... Takže je pravda, čo si hovorí. Že sa hráte na mafiánov. Že sa hráte na mafiánov. Dobre, takže vybrali sme sa na nákup rodiny do Bali. Do Bali. Vidíme sa tam. Sa nachádzame v Bile. No to má pár gramov, chlapci. 500 gramov, tak zober dve. Koľko? Dve. 250. A hovor do Bohu, že žijeme zdravo. Žijeme zdravo, nakupujeme v tejto sekcii, Mrkvy. ale iba v tejto sekcii. Dneska tu máme Rastika, pán Rastio. A čo máš na sebe, koľko to stálo? Takže bundička, to mám skinhead.sk, to stalo nejak 10 eur. Dobre. Potom tu mám tričko, to stalo nejak nevyčistiteľná hodnota, to je strašne drahé, lebo je to moje.
Tu mám takéto tepláčky, Nike z tých whisky, hej. To stalo nejak 150 €. Botasky. Botasky, no tie som z deďu po ľahké. Čo tu ešte mám? Lúži, to je nalepené. Aha, dobre. A tak, A tak taštička? no taštička stála, to je Louis Vuitton, stála asi 5 miliónov. Aha, dobre. Bola v akcii vtedy. A ešte v taštičke mám mikinku, ale tu si teraz nejdem na sebe dávať, lebo mi je teplúčko, hej. Dobre, ďakujeme za videjko. Máte s... Nakupujeme. No, na rodinou. S rodinou. Párky. Mama bola na sviatok, keď kúpiš semienka mrkvy, že 1 kilo. Zoberieš 1000. Kúpené. Tak ahojte, sme tu, z obchodu sme vyšli, pred obchodom. Bohužiaľ nás vyhodili z dôvodu toho, že sme natáčali. Mám mrkvu. Tu je number 1 číslo 1. Tu. Po smiechu býva pláč. A hlavne Oskarko, čo má hlavu ako koleso. Ale ja neplačem za 5. Vieš, že mne to je jedno, ale Oskarkovi nie. A prajem ti veľa zdravia. Hlavne, aby si nemal soplíka. Aby keď vstaneš, bol by si rád, že ideš konečne srať. Šimonko Macurka, ty sa neozývaj, čo máš hlavu ako ananás. Lebo sa to nerimuje, lebo na tebe nemá žiadny rím. Lebo máš hlavu ako rýl.